musimy to wyjść. Już zostało. Nie bywa na przez małą wodą. A co to są biuro? Akurat, bo stała jsem tu na była strašně jako keby jsem byla tu. Máme na YouTube. Máte zatvor. Máte zatvor. Je to tak, jo. Chceme si chvíľu. Táje. Máte, daj mi tu vodu, jaká nepotrebuješ svojich potápačov. Ale potrebuješ. Ja, musíme do dna. Máta nie, svojom si. Do dna. A ja tam chcem byť. Povedala, Máta. Keď zabiala si, že klídek, veď to príde triezať, tak nás